Tretí koncert tohtoročného levočského Babieho leta ponúkol zaujímavé hudobné kúsky v premiérovej spolupráci českého filharmonického kvarteta Jonathana Pavela, anglického klaviristu žijúceho v Poľsku a anglického tenora Filipa Sheffielda. Tak Filip je náš kamarát, áno, je veľmi známy tenor, ale je kamarát, on spolupracuje s Davidom v jeho spoločnosti opernej charity. A on sa pozrel na náš program a videl, že sme mali tam kvarteto a klavír a povedal, ak máte kvarteto a klavír, ja by som mohol prísť a zaspievať na Venlovkovom zráze, pretože máme 150. výročie reformy. A potom môžem zostať v tvojom dome, v Levoči. A preto píšem nám zaspievať. So it was a great pleasure to bring this music to Slovakia. This last piece by Vaughan Williams is a premiere in Slovakia. V rámci koncertu zazneli v podaní tenora Filipa Sheffielda v klavírnom sprívode Jonathana Pavela aj anglické piesne troch autorov, Quiltera, Britena a Warlocka, a nechyba ani stručný a zábavný preklad týchto skladieb do slovenčiny. Tieto piesne normálne tu sa nespievajú vôbec a sú to všetci anglickí komponisti. My sme sa snažili dostať preloženie tých básní, ale bohužiaľ v slovenčine vôbec neexistujú. Tak sme vám dali anglické a ja vám len veľmi rýchlo vysvetlím, o čom sú. Oh, mistress mine, pani moja, je to zo Shakespeareovej 12. noci. Neflákaj sa a nečakaj na správneho muža. Vezmi si mňa, ja som pripravený. To be honest, I'm really, really pleased with how it went because I believe this is the first time this piece has been performed anywhere in Slovakia. Mm-hmm. And it's 108 years since it was written. And it seemed a great chance to put this piece on because he has the Czech Philharmonic string quartet quite regularly. So that's how I came to Levoča. V závere koncertu v premiérovej spolupráci tenora, klavíra a sláčikového kvarteta zaznela i hudba Ralfa Vaughana Williamsa známa pod názvom Na Venlokovom zráze, ktorá v sebe nesie prvky ľudovej hudby. I was delighted by this concert. It was an unusual idea. We have Czech pastoral music and English pastoral music, countryside music, and they fitted, and the audience, I think, were very much involved and enjoyed it enormously. V ďalšej časti reportáži venovaných 15. ročníku Levočského Babieho leta vám sprostredkujeme atmosféru piatkového sláčikového koncertu v Mestskom divadle. Thank you.